Nočná obloha ponúka rôzne zaujímavé nebeské úkazy. Na ich sledovanie zväčša potrebujeme kvalitnú techniku. Niektoré javy môžeme sledovať aj voľným okom. Jedným z takýchto úkazov je priblíženie dvoch astronomických objektov Venuše a Jupitera, ku ktorému došlo na prelome februára a marca. Konjunkcia dvoch astronomických objektov vzniká, keď majú pri pohľade zo Zeme na oblohe rovnakú dĺžkovú súradnicu. Najbližšie k sebe ich uvidíme v dňoch od 1. do 3. marca. Vyzerať ich môžeme už po 17. hodine. V tomto roku sú obe planéty koncom februára a začiatkom marca viditeľné vo večernom súmraku. Zapadajú 3 hodiny po slnku. Z dvojice planét je nižšie k obzoru jasnejšia Venuša. Vyššie je o niečo slabší, no i tak výrazný Jupiter. Jasnejšia Venuša bude od Jupitera vzdelená severnejšie menej ako jeden uhlový stupeň. Na oblohe sa budú zdanlivo takmer dotýkať. Ku priblíženiu planét dochádza pravidelne. Venuša s Jupiterom sa takto priblížia v priemere raz za 13 mesiacov. Pri splnení vhodných podmienok môžu v jednom roku nastať až 3 konjunkcie Jupitera a Venuše. Raz za čas, keď je Venuša blízko polohy medzi Zemou a Slnkom, urobí na oblohe zdanlivú slučku. A ak je vtedy blízko aj Jupiter, trojnásobná konjunkcia môže prebehnúť počas 4 mesiacov. Najbližšie sa takto má udiať na jar a v lete roku 2036.